Fan Rádio sa ospravedlňuje. Začni ty. Takže musíme sa vám, alebo teda chceme sa ospravedlniť za to, čo dnes ráno odznelo vo Fan Rádiu. Viete, niekedy slová predbehnú myšlienky a človek ani nevie a povie, čo si myslí. Niekedy to jednoducho preženieme. No inými slovami, malý žart pre človeka, ale priveľký žart pre Fan Rádio a sľubujeme, že už zajtra ráno bude všetko v poriadku. Ešte to s tou hudbou povedz. A po nás už len samá skvelá hudba. Fan Rádio sa ospravedlňuje. Chceli by sme sa ospravedlniť za dnešné ranné živé vysielanie, lebo bolo naozaj veľmi živé, aj Sajfa bol živý a ja som bola živá. Aj témy boli živé. No a niekedy človek nevie, kedy z tej živosti prejde do živelnosti a potom je prekvapený, čo z toho vylezie, takže sľubujeme, že sa budeme kontrolovať, aby to už nebolo také živé. Žart je dobrý sluha, ale zlý pán. Tak nám bolo naznačené. Takže zajtra ráno sa počujeme. A ešte to s tou hudbou. A po nás kopec dobrej hudby. Fan Rádio sa ospravedlňuje. Milí poslucháči, sme tu zas. Nemáme to rozmazávať, máme sa len ospravedlniť za to, čo dnes ráno opäť odznelo vo Fan Rádiu. Takže veľký pardon. Veľmi, veľmi nás to mrzí. Bodaj by sa to nikdy nestalo. Keby sa tak dal vrátiť čas, jazyk nám mal radšej zdrevenieť. Alebo sme si mali doň zahryznúť. Sme to my, kto neodhadol, kde končí každá sranda. Veľmi nás to mrzí a už zajtra ráno sa to pokúsime všetko odčiniť. A po nás veľa dobrej a kvalitnej hudby. Fan Rádio. Tu Viktor, nechápem, prečo ste Adelu a Sajfu prinútili sa ospravedlňovať. Však vôbec nie je za čo. To skôr ostatní by sa mali ospravedlniť, že nie sú tak vtipní ako tí dvaja. A keď sa to niekomu nepáči, tak nech začne premýšľať. Rád by som upozornil na slečnú Adelu a takzvaného Sajfu. A ja rozumiem vtipu, rád sa zasmejem z chuti. Ale žartovanie, ktoré oni vykonávajú každé ráno vo Fan Rádiu, je nemiestne. Týmito vtipkami ohrozujú vašu aj moju svojstojnosť
dôstojnosť a potom sa chodia sem akože ospravedlňovať. Lenže oni neľutujú, oni sa len robia. Niečo povedať. No jasné, pokojne. Viete, ja si myslím, že vy to už v tom svojom rannom vysielaní trochu preháňate s vašou kolegyňou. Minule ste tam mali hostia, Filipa Túmu, no tak ja som sa o ňom vôbec nič nedozvedela, ale za to vy dvaja ste sa fantasticky zabávali. No, tak sa budeme musieť trošku krotiť. Asi, no. Asi. Pani Jana. Počkaj. Ušetril som vám jeden hovor. Tu sú tie otázky. Super, ďakujem pekne, prosím. Ďakujem pekne. No, a vy myslíte na to? Áno. Dovidenia. Dovidenia. Čo chcela? No si mi nehovoril, že sa poznáš s predsedničkou Zväzu regulovanej zábavy. Ja neviem, ja si myslím, že sa nie je za čo ospravedlňovať. Napríklad, ja si myslím, a teraz hovorím aj za teba, že si stojíme za tým, čo tam ráno rozprávame. Nech je to o komkoľvek, nech je to s kýmkoľvek.